Napriek snahe masmédií a preventívnym opatreniam príslušníkov dopravných inšpektorátov sú výsledky nehodovosti a počet usmrtených pri nehodách, pri ktorých účinkoval alkohol za prvý polrok horšie ako v lani. Nechcelo sa nám ani veriť, že pri jednej akcii bežne nafúka 30 a viac vodičov, zdalo sa nám to až príliš veľa. A tak vo štvrtok 27. júla sme od 5. ráno asistovali v Banskej Bystrici. Obsadené bolo prakticky celé mesto. Tento už skúšku absolvoval a nenafúkal, dostal lístok, ktorý ukázal v ďalšej kontrole, aby nemusel stáť ešte raz. Je to dobrý nápad, ktorý priebeh akcie urýchli a predovšetkým zabráni zbytočným diskusiám typu veď ja som už fúkal a všetko bolo v poriadku. Požíval ste nejaké alkoholické nápoje? Skúsime. Všetko bolo v poriadku aj pri kontrole na ceste, ktorú sme filmovali. Tam sa nám nepodarilo zachytiť ani jedného vodiča, po ktorého nafúknutí balónika by sa trubička zazelenala. Stačí. Nech sa páči. Nafúkajte do toho. Tieto zábery ukazujeme aj zámerne, možno dlhšie, ako by si niektorí televízni diváci mysleli, ale chceme, aby si ich každý poriadne pozrel a každý z nás si uvedomil, že skutočne za volant si môžeme sadať len bez akejkoľvek kvapky alkoholu. No tu na tých prípadoch, kde už príslušníci verejnej bezpečnosti vypočúvali jednotlivých vodičov, ktorí nafúkali, tu na ich bolo podstatne viacej. Je to určite nepríjemný pocit, nuž, ale hádam, by som povedal len toľko, tieto pocity si treba uvedomiť vtedy, ak si večer sadáme ku poháriku. Koľko? 6 a 8, tam sa večer 3 piva, áno, vypil. Koniec požívania 26.7. Áno. 20.00. Aké alkoholické nápoje to boli? Tam piva, tam Pivo, koľko? 3 12 stupňové piva. Iné nič? Nie, Víno, nie. tvrdý. Odstavené vozidlá, pre ktoré bude musieť už prísť niekto iný. Dnesná akcia trvala 4 hodiny, uskutočnila sa v ranných hodinách. Koľko vodických oprávnení z tohto titulu ste odobrali? Celkovo bolo odobratých 38 vodických oprávnení pre požitie alkoholu u vodiča motorového vozidla. Koľko bolo z toho vodičov z povolania? Z toho bolo celkové 14 vodičov z povolania. A koľky odmietli odobranie krve? Odber krvi odmietli od celkové 13 vodičov. Mohli by ste nám povedať taký najvypuklejší prípad z tých 38? V skorých ranných hodinách bol zadržaný vodič sanitného vozidla z OUNZ Brezno, kde teda pri orientačnej technickej skúške bolo zistené požitie alkoholu. Tento vodič prepravoval pacientku po operácii srdca. Vo vozidle sa nachádza doprovod tejto pacientky a na prednom sedadle sa jeho syn. Tomuto prípadu však musíme dodať, že napriek tomu, že trubička sa zazelenala, teda bolo podozrenie z alkoholu, odber krvi, výsledok do 0,012 promile je v poriadku, vodičské preukazy sa vracajú, rovnako ho dostal tento vodič sanitky a ďalší 5 vodiči. U ostatných bol alkohol dokázaný a jeden vodič mal dokonca 1,12 promile alkoholu a to už je trestný čin opilstva. No a myslím si, že k tomuto je zbytočné dodať akékoľvek slová. Alkohol je stále najväčším nepriateľom motorizmu ako takého.